Dobrý deň, prajem dámy a páni. O nových informáciách k prípadu v resocializačnom stredisku v Galante vás budú informovať poslanci Národnej rady za stranu Sloboda a Solidarita Natália Blahová a za hnutie Oľano Nova Daniel Lipšic. Nech sa páči, pani poslankyňa Blahová, máte slovo. Vážené dámy, vážení páni, práve sa pozeráme do útrob zhnitého systému. Cez prípad zneužívaných dievčat vidíme jasne, ako štát nad ochranou detí vážnym spôsobom zlyháva. Deti zostali bez zdravotnej starostlivosti. Bolo to zariadenie, ktoré o sebe tvrdilo, že ich zbaví závislosti od drog, že im poskytne chránené prostredie a pritom ich vrhol do ešte väčšieho nebezpečenstva, z akého prišli. Hovoríme o zneužívaných deťoch. Hovoríme o odmietaní zdravotnej starostlivosti. Hovoríme o tom, že sú v tomto systéme rovní a rovnejší. Podľa najnovších zistení 73 detí bolo v roku 2015 umiestnených do zariadenia, do resocializačných zariadení. Z týchto 73 detí je 63% detí len v zariadení Čistý deň. Pýtame sa, akou klikou fungujú tieto zariadenia, ako funguje tento komplot, keď uvrhne deti do možno najnebezpečnejšieho z týchto zariadení, ktoré už dávno, už 2 roky podozrivé a obviňované z toho, že s jeho chovancami sa zle zaobchádza. Zlyhala kontrola, zlyhalo ministerstvo práce, zlyhalo ústredie práce. Čakajú na výsledky v orgánov činných v trestnom konaní. My sa pýtame, že prečo nekonali podľa vlastných zákonov, prečo sa neopierali o vlastné zákony, ktoré im dávali silu a moc takéto zariadenie pri prvých podozreniach dávno zrušiť a zobrať mu akreditáciu. S novými zisteniami vás oboznámi kolega pán Lipšic. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, v posledných dňoch zo strany predstaviteľov štátu, ktorí obhajujú pána Tománeka, v tomto im odporúčam si zriadiť advokátsku licenciu a robiť to aj oficiálne, zazneli viaceré klamstvá a budem ich dokumentovať na základe spisového materiálu. Chcem ale najskôr povedať možno niečo závažnejšie. Ja sa priznám, že keď som prvýkrát si prečítal blog pani poslankyne Blahovej, tak som bol presvedčený o tom, že to nebude politická otázka, ale že sa všetci zhodneme, že akékoľvek vážne podozrenia zo zneužívania detí, najbezbrannejších detí, musia byť čo najprísnejšie vyšetrené. Nehovorím to ja, hovoria to múdrejší ľudia ako som ja, že vyspelosť spoločnosti sa posudzuje podľa toho, ako sa správa k tým najbezbrannejším. Drogovo závislé deti, maloleté deti patria k tým najbezbrannejším. Som v politike už dlho, ale som zhrozený z reakcie aj premiéra Fica, aj ministra Richtera, aj pani Tomanovej, ktorých včerajšie vyjadrenia skôr sú na to, aby sa vec ututlala pod koberec, aby sa spochybňovali rodičia týchto dievčat. A chcem povedať, že či rodičia týchto dievčat zvládali alebo nezvládali výchovu, je samostatná vec. Možno, že mnohí z nás ju nezvládajú a možno deti viacerých z nás budú mať nejaké problémy. Kto vie? Ale veď preto tento štát financuje a nemalými peniazmi resocializačné zariadenia, aby ich v týchto zariadeniach pomohli a nie aby boli zneužívané, šikanované a týrané, lebo ich život na ulici v minulosti tiež nebol dobrý. Aký je to zverský argument, že tým, že boli v minulosti promiskuitné, tak nevadí, že ich zneužívajú v zariadení. To ja považujem za niečo, čoho som si nemyslel, že sa v politike takýchto vyjadrení zo strany predstaviteľov našich inštitúcií dožijem. Hovorím to veľmi otvorene. A teraz poďme vecne. Samozrejme, že situácia v tomto zariadení nie je spomínaná len rodičmi Natálie. Vy máte mnohé svedecké výpovede. Priznám sa, že mne píšu už viacerí aj bývalí zamestnanci s tým, a budem aj citovať, že chcú vypovedať. Sú ochotní vypovedať. Včera mama Natálie
niekoľko hodín vypovedala v rámci trestného oznámenia v Trnave na Krajskom riaditeľstve policajného zboru na kriminálke a predpokladám, že veci sa začnú hýbať a iným spôsobom, ako sa hýbali doposiaľ, čo samozrejme, že oceňujem. Dovolte mi ten najmedializovanejší prípad najskôr zmieniť, a to je prípad sexuálneho zneužívania Natálie. Ten prípad sa stal v roku 2014 a tam bolo trestné stíhanie zastavené. Počúvali sme rôzne polemiky o tom, že či podozrivý bol alebo nebol terapeut, či bol len klientom. Tak ja vám ocitujem z toho uznesenia, aby to bolo úplne jasné. V tom uznesení sa citujú výpovede jednotlivých svedkov a samozrejme, že aj podozrivého. Natália tam vypovedala práve o tom sexuálnom zneužívaní s tým, že podozrivý mal na starosti chod komunity, mal na starosti pracovné zariadenie, bol najprv klient a neskôr z neho spravil riaditeľ terapeuta. Nebudem teraz spomínať okolnosti toho sexuálneho zneužívania, tí myslím, že spomenuté boli a nepovažujem to ani za vhodné. Na otázku vyšetrovateľky, či vedel podozrivý, koľko má Natália rokov, Natália uviedla, že vedel, lebo on mal prístup k jej záznamom a na začiatku, keď tam niekto príde na komunite, má predstavovacie kolečko, predstaví sa, povie, odkiaľ je a koľko má rokov. Natália toto kolečko absolvovala verejne pred klientami aj personálom, kde bol prítomný aj podozrivý. Vo svojej výpovedi podozrivý uviedol, že sa stal pomocníkom terapeutov, teda ergoterapeutom asi v októbri 2014, teda kedy malo prísť k spáchaniu tohoto skutku sexuálneho zneužívania. Ako ergoterapeut mal na starosti aj dozor nad klientami nižších fáz. Napríklad ich brával na pracovnú terapiu, konkrétne odlievali betónové kocky alebo pracovali v záhrade. Ako odmenu mal ubytovanie a stravu zadarmo a finančnú odmenu vo výške 200 eur mesačne. Ako sa uvádza následne v spise, on mal dohodu o vykonaní práce, to znamená, že mal pracovnoprávny vzťah so zariadením. Ak pani Tomanová alebo riaditeľ centra tvrdia niečo iné, tak úplne vedome klamu. A bude pani Tomanová zavádzaná, alebo to robí úmyselne a je potom hanbou, že máme takúto ženu, detskú ombudsmanku. Je to hanbou. On sa priznal v tej výpovedi, že mal pohlavný styk s Natáliou koncom októbra 2014. Ten deň je presne uvedený aj kvôli tomu, že v ten deň, a to je zdokumentované tiež v spise, malo dôjsť k úteku nejakých dievčat, dvoch ďalších dievčat. Následne však prišiel na políciu a chcel zmeniť svoju výpoveď. Že to nebolo v 2014, ale v 2015, vo februári, keď už Natália mala 15 rokov. A potom ešte doručil ďalší list na políciu, kde uviedol, citujem, malo to byť na rozlúčku pred jeho odchodom. To už ste asi niekde počuli, že to malo byť na rozlúčku. To hovorí riaditeľ tohto centra. A moja otázka je, kto písal ten list? Kto potenciálne navádzal podozrivého na krivú výpoveď? Kto nadržiaval alebo neoznámil trestný čin? Pán riaditeľ bude mať čo vysvetľovať aj trestnoprávne. Vyšetrovateľka zastavila stíhanie z dôvodu, že podozrivý nevedel, koľko má Natália rokov, napriek tomu, že údaje v spise sú samozrejme, že zjavne iné. Pri sexuálnom zneužívaní áno, sa musí preukázať aj tá subjektívna stránka. To znamená vzťahujúce sa k veku poškodenej. To znamená, keď niekto zbalí pri bare na diskotéke dievča, ktoré je vyspelé, tak tam sa môže brániť tým, že nevedel, že nemá ešte 15 rokov. Tu je to niečo úplne iné. Druhá vec je ale, že máme my dva trestné činy sexuálneho zneužívania. Je trestný čin sexuálneho zneužívania v prípade, ak je osoba do 18 rokov v starostlivosti alebo pod dozorom nejakej inej osoby. Ten dozor môže byť aj faktický. Je úplne zjavné, že podozrivý vykonával dozor nad klientkami tých nižších fáz. Bez akýchkoľvek pochybností sa dopustil trestného činu sexuálneho zneužívania podľa paragrafu 202 trestného zákona. To vyšetrovateľka vôbec nevyhodnocovala. Vôbec nevyhodnocovala. A opakujem, v tom začatom trestnom stíhaní teraz bude potrebné vyhodnotiť aj formy trestnej súčinnosti predstaviteľov
tohoto zariadenia a myslím si, že ak pani Tomanová alebo pán Richter chce naďalej obhajovať to, čo sa tam dialo, tak by mali tiež sa sami seba opýtať, či nepáchajú nejakú formu trestnej súčinnosti s tým, čo sa tam dialo. Chcem ešte povedať dve veci. Ako som spomínal, tak ja som dostal v priebehu včerajšieho dňa a dnes ďalšie informácie od bývalých zamestnancov alebo klientov tohoto centra. Nechcú byť medializovaní, ale chcú vypovedať na polícii. Ja som polícii samozrejme, že dal k dispozícii ich kontaktné údaje. Ale možno, že len ocitujem. Jedna bývalá zamestnankyňa písala, že bola ako ergoterapeut zamestnaná, čiže pri pracovnej činnosti. A nebudem čítať mená, ale píše v tom liste, že opakovane počula som, ako lietali facky, hokejku, ako ho doslova lomia najmä po nohách. Neskôr som tohoto chlapca videla s modrinami aj na hrudníku. Terapeuta, je tu napísané jeho meno, som načapala v izbe s jednou klientkou menom, je tam napísané tiež meno. Ďalej píše, tam sa stalo to, že som videla toto terapeuta, ako podal jednej dievčine tabletku. Keď som za ním prišla, ohradil sa s tým, že to tabletka na hlavu. Podozrivý v prípade Natálie píše o ňom, že to bol, citujem, arogantný blázon, ktorý mal naozaj pomer, čo viem o dvoch dievčatách, ktoré mi to sami povedali. K nemu dodám ešte, že dobre vedel, že dievčatá sú maloleté, vedel, čo robil. Deti stadiaľ mali naozaj peklo, a to súdim len z pohľadu terapeuta. Všetci okolo mňa mali pomer s klientmi. Teda až na jedného môjho kolegu a kolegyňu. To je osoba, ktorá bude vypovedať v trestnom konaní a tým chcem povedať, že tých svedeckých výpovedí, ktoré máte k dispozícii vy a ktoré bude mať k dispozícii polícia, je viac. Zameranie sa ministra Richtera alebo jeho výrok, že to je len jeden podnet, no však uvidíme. A tá celá bagatelizácia tohoto sporu, ja som naozaj prekvapený, že k tomu vôbec mohlo dôjsť. To, že premiér Fico rozpráva o tom, že opozícia bez dôkazov niekoho obviňuje, ja si myslím, alebo som si doteraz myslel, že v tak citlivej veci, ako je zneužívanie detí, sme na jednej lodi. Aj s touto vládnou garnitúrou. Že možno v kauze Bašternák nie sme na jednej lodi, zjavne, ale že v takejto veci sme na jednej lodi. A ja som v šoku a zistujem, že sa nachádzame v takejto samozrejmej veci na opačnej strane barikády. Prečo to je? Budeme zisťovať. Dostal som dnes ďalšiu informáciu, že manželka riaditeľa tohoto centra, pani Miková, bola podozrivá z viacerých finančných machinácií, keď pôsobila na výbore ministrov pre drogové závislosti. Bude mať k dispozícii údaje, dúfam v priebehu dneška alebo zajtrajška, o tom, akým spôsobom bolo porozrenie z jej trestnej činnosti riešené. Malo ísť o zločin subvenčného podvodu a zneužitia právomoci verejného činiteľa. Potom vás samozrejme, že budeme informovať. Ak sa to potvrdí, ja v tomto okamihu neviem, ak sa to potvrdí, ľudia sa ozývajú, tak potom ten motív zahládzania je zrejmý. Ak by to tak bolo, tak by som to považoval za naozaj najperfídnejšiu vec, akú som vo verejnom živote zažil. Že kvôli finančným machináciám a dotáciám a peniazom sa zametajú prípady sexuálneho zneužívania drogovo závislých dievčat pod koberec. To proste v normálnej krajine, už nebudem hovoriť vo vyspelej, slušnej, v normálnej krajine je proste cez čiaru. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Kyrinovič, televízie Teatry. Pán Lipšic, citovali ste vyjadrenie nejakej pani terapeutky, ktorá vraj načapala teda dotyčného terapeuta s nejakou slečnou na izbe. To meno, ktoré ste nepovedali, je to isté meno, ktoré sa spomína aktuálne? Sú tam dvaja terapeuti, jeden je ten podozrivý z prípadu Natálie, áno. Takže sa tam malo opakovať viackrát, hej? Sa to malo opakovať viackrát, áno, aj s inými klientkami. Preto hovorím, že celá tá, ak si pozriete, je tam strašne veľa mien, takže to nechcem zverejňovať, lebo by to muselo byť vyčlenené skoro celé. A ja pôjdem do spisu, ako náhle bude trestné stíhanie obnovené v tejto veci. Čiže tam ešte bude podľa mňa pomerne veľa zaujímavých informácií. A predpokladám, že krajská kriminálka v Trnave začne v tejto veci trestné stíhanie bezodkladne.
Hanzo Lártovec, pán Lipšic, ako je možné, keď hovoríte teda, že poberal 200 eur mesačne, mal dohodu o vykonaní práce, vedel, že má 14, že nakoniec ten vyšetrovateľ a prokurátor sa s tým stotožnil, povedali, že teda nešlo o trestný čin. Ako je to právne možné? Čím odôvodňujú v tom rozhodnutí to, že to zastavili teda? Jeho výpovedou, že on to nevedel, a to je vlastne všetko. On tvrdil, že on to nevedel. Pritom takto. Ešte, že aká je jeho dôveryhodnosť, keď menil výpovede? Keď zistil, že je problém, tak doplňoval výpovede, že teda to bolo až neskôr, keď mala 15. Čiže aká je jeho vierohodnosť, keď tvrdil, že nevedel, že pôvodne má len 14. A tam spomína potom v tom liste, ja predpokladám, že ten list, ak bude vlastne stiahne začaté, k dispozícii bude mať, tvrdí práve o tom sexe na rozlúčku, čo je teraz zrejme termín, ktorý používa pán riaditeľ najnovšie, čo trošku svedčí o tom, že to nemal asi z vlastnej hlavy. To nemal z vlastnej hlavy. Vy by ste nám mohli ukázať aspoň časť toho rozhodnutia o tom zastavení, kde píše, že na základe toho a toho zastavujem? Tak ja vám to prečítam, aby to bolo zrejme, tú právnu úvahu na záver. Lebo samozrejme riaditeľ tam hovorí, že on nevie, či on mohol vedieť, či má 14, alebo on ho samozrejme, že v tomto obhajoval a ja vám to prečítam, ten záver vyšetrovateľky, že prečo teda tam nebola naplnená tá subjektívna stránka. No, je preukázané, že k pohlavnému styku medzi týmito dvomi osobami došlo, ale nie je preukázané kedy, lebo ona teda tvrdí, že teda on potom zmenil výpoveď. Ešte raz, on sa najskôr priznal k dátumu, presnému dátumu a ten dátum bol presný, pretože obidvaja vypovedali, v ten deň ušli tie dievčatá. A v tom spise napísané, že majú zápisnicu o tom, že deň 20.10.2014 bola nahlásená nezvestnosť klientov a tam sú tie dve dievčatá spomenuté. Čiže ten podozrivý sa v prvom výsluchu potvrdil, že k súloži došlo 20.10., ale následne svoju výpoveď zmenil a tvrdil, že k súloži došlo koncom februára. Natália uvedla, že vedel o tom, že v čase, keď mali sex, mal len 14 rokov, pretože mal prístup k jej záznamom a na začiatku, keď tam niekto príde na komunite, má presahovacie kolečko, predstaví sa, povie, odkiaľ je a koľko má rokov. Podľa výpovede riaditeľa Miroslava Tománka sa neviedli o priebehu komunity záznamy. On nemal prístup k osobným záznamom klientov, takže len pracoval so osobnými klientami len počas pracovnej terapie, kde im robil dozor, čo riaditeľ priznáva. Riaditeľ ani terapeutka, je tam napísané meno, aká, sa nevedeli vyjadriť, či vedel, respektíve mohol vedieť, koľko mala Natália rokov, keď nastúpila do zariadenia. Matka podala trestné oznámenie s veľkým odstupom a tak ďalej. A vlastne tým vyšetrovateľka prišla k záveru, že neboli naplnené všetky obligatórne znaky zločinu sexuálneho zneužívania podľa paragrafu 201 odsek 1 trestného zákona, a to subjektívna stránka trestného činu, ktorá vyžaduje úmyselné konanie. Čiže nebol tam úmysel? No, to tvrdí vyšetrovateľka. No však takto myslím, hej, že to tvrdí. To tvrdí vyšetrovateľka, hej. Dobre, a teraz... Takto, ja si myslím, že kto si to prečíta, ešte raz, tá obhajoba spôsobom, že neviem, koľko mala rokov, tak dve veci. Prvá vec je, to sa naozaj môže stať na diskotéke pri bare. Nie v takémto zariadení, kde on vykonával dozor nad klientami tých nižších fáz, vrátane Natálie. Po druhé, vyšetrovateľka vôbec, napriek tomu, že tam mala potvrdené, že vykonával dozor, že bol ergoterapeut, že mal dohodu o vykonaní práce, to nie je sporná vec, napriek tomu, že dnes o tom ľudia klamú. Tak tam je zodpovednosť za sexuálne zneužívanie do 18 rokov. To vôbec vyšetrovateľka neriešila. Ja si myslím, že samozrejme teraz sa to začne riešiť. A teraz moja otázka znie. Ak po tejto medializácii polícia už bude konať adekvátne v tomto prípade, začne trestné stíhanie, budú vznesené obvinenia, čo urobí pán minister Richter? Odstúpi? A pani Tomanová odstúpi? Bodaj by. Najvyšší čas. No a v tom momente, keď teda už aj polícia povedala, že ten skutok sa stal, teda že mali medzi sebou pohlavný styk, ten riaditeľ nemal povinnosť nahlásiť niečo takéto, keďže tá Natália mala 14 rokov? No, ja si myslím, že riaditeľ,
špekulovať, ale z toho listu, kde on podozrivý zmenil výpoveď a tvrdil, že vlastne mali pohlavný styk až po dovršenie 15. roku, teda vo februári, marci 2015, to je ten lebo sex na rozlúčku, tak on bude tvrdiť, že on si myslel, že to bolo až 15. Však tvrdí to v princípe akoby stále. A tá terminológia, čo ma tam zarazila aj v tom jeho liste podozrivého, ten sex na rozlúčku, veľmi blízko korešponduje teda s terminológiou pána riaditeľa. To je veľmi zaujímavé, samozrejme. A preto hovorím, že bude na vyhodnotení orgánov činných v trestnom konaní, či pán riaditeľ nie je podozrivý z nejakých fóriem trestnej súčinnosti. Či neoznámenia trestného činu, či nadržovania, či návodu na krivú výpoveď a tak ďalej. Môžete povedať, ktorý prokurátor sa s tým stotožnil? Neviem. Toto je uznesenie, ktoré bolo vydané ešte raz okresný riaditeľstvom policajného zboru v Galante 26.11.2015. Ja som tým, že spis zatiaľ do včerajška nebol znovu otvorený, tak ja som v spise nebol, takže neviem, kto bol dozorujúci prokurátor, ale predpokladám, že to bola okresná prokuratúra v Galante. Folontová, denník N. Máte informácie o tom, čo sa s týmto pomocným terapeutom dialo? Či je pravda, že ho mali prepustiť okamžite po tom, čo sa to zistilo? No to neviem, pretože neviem. Možno, že bol prepustený, v každom prípade nebol stíhaný a tá výpoveď aj mami Natálie je taká, že ona to oznámila hneď v tom decembri riaditeľovi, ktorý jej prislúbil, že on ho samozrejme, že vyhodí, bude konať, ale aby to neoznamovala orgánom činným v trestnom konaní. Preto to vlastne ona oznámila až neskôr. Niekedy až v lete 2015, čo teraz oni vyčítajú, že prečo to neoznámila skôr. Asi to chcela riešiť s riaditeľom a nerobiť z toho škandál. Teraz, ak sa jej to dáva k nevýhode, tak to považujem za proste veľmi, veľmi nekorektné. Ale znovu by som sa vrátil naspäť k tomu, že to, že teraz bude pani Tomanová, alebo pán Richter, alebo kdokoľvek, možno aj pán Fico, spochybňovať mamu Natálie, je jedna perfidná záležitosť. Ja som to už hovoril v úvode. Ak niektorí rodičia, a to sa môže dotknúť v nejakom okamihu aj nás, nezvládnu výchovu vlastného dieťaťa, tak preto tu máme a financujeme si z našich daní zariadenia, aby v tých zariadeniach sa deťom pomohlo, aby boli vytrhnuté z toho kolobehu drog a závislosti a alkoholu a promiskuity. Nie, aby sa v ňom pokračovalo v takýchto zariadeniach. Ale keď vypovedal, a sú tam tie jeho výpovede, tak tam bol vedený už ako bývalý zamestnanec, alebo je tam stále daný ako zamestnanec toho daného zariadenia? Ja len citujem z toho uznesenia. V tom čase už zamestnancom predpokladám, že nebol, že už v tom čase nebol v zariadení. A boli podané nejaké trestné oznámenia od iných matiek, po prípade bývalých klientov alebo zamestnancov? Pokiaľ viem, tak bolo podané trestné oznámenie. Ja v tej veci som nevidel rozhodnutia, tam bolo tiež zastavené trestné stíhanie. Bolo to, myslím, v Považskej Bystrici. Bol to ten prípad, ktorý bol aj medializovaný, že išlo o... si terapeut zobral 3 dievčatá na izbu a ako to dopadlo, asi ste čítali. Čiže tam bolo vedené trestné stíhanie tiež, ale nie v Trnave, lebo to bolo... Preto aj prokuratúra teraz, myslím, tvrdila, že dá to preveriť na krajské prokuratúry Trnava a Trenčín, lebo tá Považská Bystrica spadá pod Trenčín. A viete o tom, že by vypočúvali aj niekoho iného ako Natalínu mamu zatiaľ? Nie, zatiaľ neviem, ale tým, že zastupujem ju a teda Natáliu ako poškodenú, tak ja nebudem mať informáciu o všetkých úkonoch, budem môcť ísť do spisu, ale neviem o tom, že by niekoho vypočúvali, aké úkony robia. Ja som pani vyšetrovateľke včera ešte posunul tu kontakt na bývalú terapeutku, ktorá mi písala a s tým, že je ochotná vypovedať vo veci, ako aj kontakt, ktorý z verejných zdrojov je asi dostupný a tiež som ho posielal na bývalú klientku, ktorá mala rozhovor na portáli Aktuality. Včera. Ja by som sa obidvoch chcel spýtať, že tie podozrenia sú také silné, že je tu otázka teda, že či tie deti v tom zariadení sú teraz v bezpečí. Že čo s tým? Ja predpokladám, že by malo okamžite konať ministerstvo práce, možno sa pani poslankyňa Blahová vyjadri, že by mali byť okamžite premiestnené. Musím povedať, že čo by malo byť kľúčové pre nás, akože v princípe kašlem na Fica, Richtera a Tomanovu. Tie dievčatá sú dôležité. Ja som preto volal ešte v nedeľu večer aj pánovi prvému námestníkovi Vaniekovi z generálnej prokuratúry, aj pani ministerke spravodlivosti, aby sa na vec pozreli, aby prokurátor vstúpil do konania, lebo je tam konanie o tom, aby vlastne bolo zrušené to výchovné opatrenie voči Natálii, aby išla domov.
Predpokladám, že bude rozhodnuté o neodkladnom opatrení v priebehu tohto týždňa. Oceňujem, musím povedať, že aj pán prvý námestník, aj pani ministerka začali v tej veci konať. Čo mi príde pre pána Jana v tejto veci ako normálne, to už neviem, čo to musí byť za sociálneho autistu, ktorý v tejto veci nekoná. A to je priorita, proste dostať ich odtiaľ preč, čo najskôr a potom riešiť aj tie trestnoprávne veci. Samozrejme, že keby začalo trestné stíhanie vo veci, boli by vznesené obvinenia, tak by to pomohlo v princípe asi aj riešeniu v tej oblasti sociálnej, odňatiu akreditácie. To už nie je celkom moja parketa, ale ten čas je dôležitý. Je dôležitý ešte z jednej veci, poviem to ešte poslednú poznámku, že hovorili mi viaceré novinárky, ktoré boli v tom zariadení minulý rok, že to tam vyzeralo ako sekta. Hovorili mi, že vlastne došli tam, hneď kamera musela ísť preč, mobily preč, zobrali si ich samých a začali ich vydierať, že pokiaľ niečo napíšu alebo odvysielajú, tak proste dajú na nich trestné oznámenie za korupciu, vydieranie, neviem čo, a oni sú tu na 4 a ona je sama, takže ako sa bude brániť. A ja sa obávam, že môže dochádzať k niečomu inému, k manipulácii tých dievčat. K manipulácii tých dievčat. To sú veľmi zraniteľní mladí ľudia. Veľmi, veľmi zraniteľní. A kým tam budú, tak ich bude môcť vedenie tohoto zariadenia proste manipulovať. Poviem to možno trošku drsne, vymývať im mozgy. Takže každý deň a každá hodina je dôležitá. Ak si to niekto neuvedomuje, tak by sa mal zobudiť. Ja by som chcela len podotknúť, že do tejto chvíle matka Natálie stále nevie, kde je jej dcéra. Pani Tomanová na výbore včera kričala, že s ňou má kontakt. Pán minister, aj pán generálny Valentovič hovoril, že všetko je v najlepšom poriadku. Ja sa pýtam, ktorý z papalášov dá už konečne vedieť tej úbohej žene, kde je jej dieťa. A preto nadväzujem aj na to, čo ste sa pýtali, že čo treba okamžite spraviť. No veď pri takýchto masívnych podozreniach ministerstvo ešte len sa chystá do zariadenia. V prípadoch úplne iných habali poslanecké počítače. Sami ste boli toho svedkami. A tuná, kde sa preukázateľne už teraz vieme, že dialo sexuálne zneužívanie vyslovene pod dohľadom zamestnancov, doteraz nikto nebol. Veď dali im obrovský priestor na to, aby oni zničili všetky stopy, aby prerábali trebárs pracovné zmluvy. Kto vie, čo je napríklad v počítačoch v tom zariadení. Kto vie, ako sa správajú k deťom v tejto chvíli, ako ich manipulujú. Kto vie, aké lieky sú v trezoroch, ktoré deti mohli požívať, lebo vieme o tom, že rodičia mali podozrenie, že deti sú pod nejakými liekmi. A teraz, v tejto chvíli, keď túto prebieha taký tlak na vyšetrenie situácie, tie deti sú kdesi s tými zamestnancami, ktorí sú podozriví z toho, že toto všetko im páchali. Niekde tam sú. A my sa tu tvárime, že sa nič nedeje. Jednoducho ministerstvo malo pri takýchto masívnych podozreniach konať okamžite. Ono má zo zákona o sociálno-právnej ochrane a sociálnej kuratele právo okamžite zrušiť akreditáciu, ak má i len podozrenie, že deti zverené akémukoľvek ústavu, ktoré túto akreditáciu má, sú ohrozené na živote a zdraví. Ministerstvo má na to svoj vlastný nástroj, ktorý mohlo už dávno použiť. Deti sú ohrození v tejto chvíli. Sú manipulované a som presvedčená, že veľmi intenzívne zamestnanci pracujú na tom, aby boli konformné s ich výpovediami. Dobrý deň, Michal Katuška, spravodajstva RTVS. Prosím, mám dve otázky. Prvá asi skôr na pána Lipšica, druhá na vás, pani Blahová. Prvá sa týka vlastne toho súdneho rozhodnutia, keď vlastne aj včera to pán Valentovič potvrdzoval, že aj sociálna kuratela navrhovala, aby teda Natália bola presunutá teda buď do iného zariadenia alebo na ambulantnú liečbu. Súd sa však z nejakého dôvodu rozhodol, že tak neurobí. Čiže ja sa vás chcem opýtať, bez toho, aby ste uvádzali nejaké súkromné záležitosti dotknutých, či máte nejaké informácie. Súd sa určite len tak nerozhodoval, že ju poslal naspäť do toho zariadenia. Či viete, že prečo? Či sú nejaké okolnosti v rodine, alebo či tam sú nejaké väzby na to zariadenie? Či k tomuto máte informáciu? To je prvá otázka. Ďakujem.
Pokiaľ som to dobre čítal, tak súd povedal, že nevidí dôvod na to, aby tam došlo k presunu, ale nezdôvodňoval to nejako inak. Práve preto je teraz na súde v Bratislave na dvojke návrh na zrušenie celého výchovného opatrenia a plus je tam aj neodkladné opatrenie, aby bolo rozhodnuté o prerušení vykonávania výchovného opatrenia. Ja pevne verím, že v najbližších dňoch súd v tejto veci rozhodne. Pani Blahová, na vás bude tá druhá. Včera sa vyjadrovali k prípadu aj viacerí zamestnanci ústredia práce, ktorí v podstate pracujú aj v teréne a veľmi často zaznievala taká veta, že tieto chovankyne sú poznačené svojim životom, že aj už v 13 rokoch prichádzajú s bohatými sexuálnymi skúsenosťami a že teda to je v podstate normálne, že sa tak správajú. Ja sa vás chcem spýtať, je toto podľa vás ako odborníčky systémový problém, štrukturálny, alebo je to problém tých persón, ktoré tam sú, že takýto náhľad vlastne na tých ľudí, ktorí majú vlastne pomôcť, tak skôr sa mi to javí, že tam sú kvôli tomu len, aby vykonávali súdne rozhodnutia na daný súdom vymedzený čas. Čo sa s tým dá legislatívne urobiť? Viete čo, v prvom rade sa vráťme úplne na začiatok toho procesu, ako sa trebárs, príklad, mladá Natália do toho resocializačného strediska dostala. Predstavte si, že bola závislá na nejakej droge a matka hľadala pomoc. Prišla za sociálnou pracovníčkou a pýtala sa jej, akú pomoc jej vie poskytnúť. Ona jej povedala, že toto je tá pomoc, ktorú poskytuje. Do toho zariadenia, predstavte si, že by bola ťažká závisláčka na heroíne, trebárs. Prišla do zariadenia, ktoré nie je zdravotnícke zariadenie. Táto kolízna opatrovníčka mala povinnosť žiadať preliečenie dieťaťa najprv. Predstavte si, aké tie deti zažívajú bolesti a trápenia, keď oni prechádzajú detoxom priamo na takýchto zvrhlých miestach. Bez zdravotníckej starostlivosti, bez toho, aby sa im venoval odborný zdravotný personál, bez psychiatra. Veď oni mali byť v prvom rade takémuto súdnemu rozhodnutiu malo predchádzať to, že doložené k žiadosti o zverenie dieťaťa do resocializačného zariadenia malo byť potvrdenie lekára, že dieťa je preliečené. Zariadenie ho malo totiž len resocializovať. Toto nie je zdravotnícke zariadenie. Jednoducho tie deti, keď tam idú priamo z ulice, trpia ťažkou detoxikáciou. Oni sú v ťažkej odvykacej fáze od tých drog a zariadenie, o ktorom hovoríme, je len socializácia, ako ho primeť sa socializovať späť, ako sa naučiť znova žiť. Toto zariadenie nie je zdravotnícke zariadenie. A každá kolízna opatrovníčka, ktorá pustí dieťa do takéhoto zariadenia bez toho, aby bolo prv preliečené, urobí fatálnu chybu na jeho zdraví. Naozaj sa dopúšťa obrovskej chyby, pretože to dieťa tam veľmi trpí a trpí bez pomoci. Takže toto je prvá systémová chyba. To nie je chyba, to je v zákone povedané, že toto takto má byť. Že potrebujeme to zdravotnícke osvedčenie o tom, že dieťa tým detoxom už prešlo. Myslím, neviem, možno sa opýtam kolegu pána Lipšica, či je priložené takéto osvedčenie, že pred vstupom do resocializačného zariadenia prešlo detoxom. No to sú, keby sa len dodržiavali zákony, ktoré nám ponúka naša legislatíva, všetko by bolo v poriadku, ale vidíte, že tento hyenizmus, ktorý tu vládne, jednoducho úplne ignoruje potreby tých úplne najslabších. Keby pracovníčka vyhodnotila situáciu takto, dieťa by bolo preliečené, išlo by do resocializačného zariadenia a keby mala na výber, možno si nevyberie toto zariadenie. A ja sa opäť pýtam, že čím je toto zariadenie tak výnimočné, že je v ňom 63% všetkých detí umiestnených do takýchto zariadení. Tak sa pýtajme ďalej a hlbšie, že čím to je a že tie umiestnenia nemajú také náležitosti, aké situácia vyžaduje. Ja som to nechcel hovoriť, ale teda poviem to. To, čo ste sa pýtali vo svojej otázke, čo hovoria predstavitelia UPSVARu a zrejme sociálnej kurately a zrejme aj riaditeľ toho zariadenia je tento. To sú drogovo závislé maloleté šlapky a preto si s nimi môže každý kedykoľvek beztrestne užiť. Toto oni hovoria.
Čo sú to za ľudia? Čo sú to za ľudia? Tak dievčatá, ktoré sú na zlej ceste, chceme ich chrániť, dáme ich do zariadenia, aby zišli z tej cesty, na ktorej sú na ulici a oni hovoria, oni sú také, takže nech si tam s nimi zamestnanci užijú, veď prečo nie? Toto oni hovoria. Na zvracanie mi je z toho. Naozaj. Ak dovolíte, ešte by som sa chcel vrátiť na tú politickú rovinu. Ak sa teda potvrdia, ako ste spomínali, tie informácie, polícia začne konať a teda budete teda oficiálne žiadať hlavu či už ministra alebo pani Tomanovej? Hovorím, že naša prvá priorita je aj cez pomoc tým dievčatám a matkám zabezpečiť, aby čím skôr boli preč z tohoto domu hrôzy. Z tohoto domu hrôzy. Kde tých svedeckých výpovedí už je nadmieru rozumnú o týraní, o bitkách, o zneužívaní. A druhá potom rovina je samozrejme, že kto nesie zodpovednosť, že zlyhali absolútne kontrolné orgány. Zlyhali v tomto prípade aj policajné orgány, lebo sa veci zastavovali bez akýchkoľvek rozumných dôvodov. A potom môžeme o tom hovoriť v tej druhej fáze. Ale priznám sa, že každým dňom, a najmä po včerajších vyjadreniach, aj pána ministra Richtera, aj pani Tomanovej, aj pána Tománek, či jak sa volá, aj pána Fica, sa mi zdá, že proste to je akože jedna partia, ktorej cieľom je to bagatelizovať, hovoriť, že možno, že matka je zlá, čo ja viem čo a kto vie, ako to všetko bolo a sú to proste takéto promiskuitné dievčatá, takže to je vlastne jedno. Ešte raz, ja to preto hovorím, že to považujem za dôležité. Vyspelosť spoločnosti sa posudzuje podľa toho, ako pristupujeme k tým najbezbranejším. Málo kto je v tejto krajine bezbranejší ako drogovo závislé 14-ročné dievčatá. Drogovo závislé 14-ročné dievčatá. A my dávame signál, že veď oni sú promiskuitní, tak nech si s nimi každý aj tak užije. To je signál, ktorý vychádza z našich štátnych orgánov? To myslia vážne? Ja teda nemám dcery. Ale keby som mal, a takéto veci by sa diali, tak neviem, čo by som robil. Ani pán Fico nemá dcery, ale myslím, že pani Tomanová áno. A by som očakával od nich nejakú takú, nie že veľkú empatiu, malilinkú empatiu. To je hrozné. Dámy a páni, ďakujeme za pozornosť. Dovidenia.